Ahojte, dnes sa pozrieme na LEGO nákupy za mesiac august. Mám tu viac menej len 5 setov, ale dva z nich sú trošku drahšie. Začal by som hneď tu na začiatku. Minecraft pre decka. My sme boli na výlete v Prahe, v Alberte, v potravinách majú, alebo mali akciu, že z ich v podstate Club Card viete kúpiť tento set za 300 korun, čo je asi 10 až 11 eur. A hneď som potom skočil, veľmi dobrá cena a veľmi pekný set, hlavne kvôli Wardenovi. Toho decka chceli veľmi mať v zbierke. A ďalej som objednával túto fantastickú štvorku. Veľmi sa mi páči tento set, hlavne kvôli tomu, že tu máme celú fantastickú štvorku. Galactus je fajn, akože nie som taký obrovský fanúšik týchto figurín, ale tu vám sa to celkom hodí, tak to je celkom OK. Ďalším setom, na ktorý som sa najviac tešil, som ho zbadal, že je v akcii v českom Sparkis a bol za nejakých 38 eur, je Petrov Apartman. Tento set sa exkluzívne predáva v LEGO obchode, v Čechách to je Sparkis a u nás to je All Toys. Momentálne je v akcii, ja som ho dneska videl za 40 eur. Veľmi dobrá cena, neviem, že či pôjde o viac nižšie. Pôvodná cena je 50 eur, čiže fakt super cena. Páči sa mi tento set hlavne kvôli Antivenomovi. Toho nemám, lebo som nekúpil toho mecha, čo vyšiel. Takisto MJ a aj Hobgoblin je v tomto sete, čo bolo za mňa úplne fantastické aj s Glidom, čiže predpokladám, že zo všetkého budú recenzie trošku neskôr. Ďalším setom je Creator 3 v jednom, tento nádherný hrad, ten prvý hrad Creator mám takisto, tento mi nemohol ujsť a tu je cena, on stojí originálne nejakých 130 eur, mne sa ho podarilo kúpiť za 100, bol na Allegre plus kupón 15 eur, čiže za 85 eur. On si povedal, že celkom fajn cena, nebudem s tým čakať, celkom som sa na ňo tešil a dúfal som, že sa k nemu dostanem rýchlo, tak som bral hneď ako som mohol. No a posledným setom, teraz v septembri vyšiel nový Arkham a za 300 eur krásna modulárna budova. Mne sa k nemu ešte nepodarilo dostať, možno raz, keď bol lacnejšie, ale našiel som na internete na Bazoši tento set Batman Arkham Asylum Breakout, starý set z roku, viete, že aj neviem, môžeme sa skúsiť pozrieť, ja vám ukážem vzad a mám pocit, že to bude nejaký rok 2012, ak som správne pozeral, ale 2012 mi príde bláznivo dávno, no nevidím, môžeme sa ešte pozrieť tu na spodku, či nie je nejaký rok 2013. OK, tak som nebol až tak ďaleko, z roku 2013 a veľmi pekný set. Vravím, našiel som ho na Bazoši a jeden pán ho predával za 180 eur. Nechcel som ho kúpiť za 180 eur, sledoval som stále ten zjad, potom ho dal za 100 a som si povedal, že za 100 ho nemôžem ho nechať, tak bude fantasticky vyzerať a možno keď budem mať ten druhý nový Arkham Asylum, tak spravím nejaké to porovnanie týchto dvoch setov. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť, nezabudnite na odber a vidíme sa pri ďalšom videjku. Čaute!